Džus, ja vás vítam u dnešného videa. Dnešné video som si pripravil, ako sa stať youtuberom, ako vydať video na YouTube. Takže otvoríme si tento okienko alebo výstup, proste aj tady to môžete mať ten výstup. Kliknete si na niektoré z natočených videí. Dáte toto, tady je také, že odoslať, tady je na YouTube. Nahrať na YouTube a tady je nahrať na Vimeo. Ale ja natáčam na YouTube. Tak si to rozkliknete, sem dáte nejaký nápis, ako chcete, aby sa to volalo. Tady dáte popis videa, tady dáte odoslať. Budete čakať, kým sa to odošle. Keď sa to odošle, tak už to budete mať na svojom kanáli. Ale ja dám teraz koniec. Tam sa vám to bude nejaký ten čas natáčať. Takže ja vám to ukážem teda. Som si teda rozhodol. Sem si to nejak pomenujete. Takto napríklad dáte, že odoslať. Tady musíte dať povoliť, lebo inak vám to... tak, nič. Proste... takto si to dáte odoslať, tam dáte odoslať ďalej, nejak si to pomenujete ešte predtým odoslať. A len, to je všetko, už len počkáte, tam sa vám bude to načítavať, vy si počkáte. A proste si to iba počkáte, keď to bude, tak to bude. Teraz ja to ale uzatvorím a ďalej si dáme, aké hry ja napríklad natáčam, keby ste si nevedeli rady, aké hry natáčať. Ja natáčam Ahoj sused jednotku a SimCity. A chcel by som ešte niečo natočiť. Je toto také krátke video, ako čo natáčať na YouTube. Keď tak si na svoj YouTube kanál, YouTube channel, že váš YouTube channel, počkať, napíšete si YouTube a tady sú trendy a v trendy sú takéto, že to trendy vlastne znamená, že čo vlastne je teraz také, že fiči, že čo všetci pozerávajú, čo má najviac pozeraní. Ja sa podľa toho neriadím, lebo sú tam politika, nejaké momenty a to ja nenatáčam. Ja som youtuber na gaming, ja nejsom youtuber na takéto veci. Tak takto sa teda natáča, tady máte všetky tie trendy. Aj na telefóne je toto isté, sa mi zdá, akurát, že tam nemáte bandicam, takže ten bandicam nič. Normálne si otvoríte vašu kameru alebo videa, kde máte proste nahraté a tam si to iba rozkliknete. Teda proste si to nahráte na YouTube a trendy si tam nájdete na YouTube. To je normálne. Také, čo by som vám ukázal ešte. To je všetko, čo som vám chcela ukázať. Viem, že je toto krátky diel, spravedlňujem sa len, že keď som natočil už ten prvý, tak už ja už natočím aspoň druhý, keď už to je taká miniséria. Tak ja si myslím, že dúfam, že keď ste toto nevedeli, že vám to nejako pomohlo. Keď vám to pomohlo, som rád. A keď ma ešte nechápete, tak mi napíšte do komentára. Budem rád, keď mi dáte na koment nejaký na toto krátke video. Dúfam, že sa vám páčilo. A džus.